Teraz si predstavíme digitálny štartovací set. Typický digitálny štartovací set obsahuje lokomotívu, niekoľko vagónov, digitálny ovládač, napájacie trafo a digitálnu centrálu. V balení tiež samozrejme nájdeme koľajnice, pomocou ktorých zostavíme koľajový oblúk. Zapojenie digitálnej centrály Z20 na start je pomerne jednoduché. Z prednej strany centrály sú dve rozhrania X-Bus pre zapojenie ovládača Multimouse pomocou kábla. Zo zadnej strany pripojíme sieťový adaptér, napájanie trate, centrála disponuje tiež rozširujúcimi portami. Neskôr je možné zapojiť prípadne zosilovač alebo Wi-Fi router. Pripojenie Wi-Fi routera je dodatočná funkcionalita. K vášmu setu si môžete prikúpiť router spolu s rozšírením centrály a na základe takéhoto spojenia môžete potom váš vláčik ovládať pomocou smartfónu alebo tabletu. Ovládanie vláčika pomocou červeného ovládača Multimouse sa veľmi nelíši od ovládania pomocou analogového ovládača. Na ovládanie pohybu lokomotívy nám slúži otočný gombík. Na rozdiel od analogového ovládača, digitálny ovládač obsahuje tlačidlá pre rôzne digitálne funkcie. Je možné ním takisto ovládať príslušenstvo ako výhybky a podobne. Základnou funkciou, ktorou disponuje každá lokomotíva s digitálnym dekoderom, je samostatné ovládanie svetla. Svetlo sa prepína podľa smeru jazdy. Ovládač, podobne ako analogový ovládač, má stredovú polohu, kedy lokomotíva stojí. Na rozdiel od analogu, ktorý digitálny, má lokomotíva plynulý rozbeh. Takisto vidíme istú brzdnú dráhu.